Soyuz 1 odštartoval 23. apríla 1967. Na jeho palube bol Vladimír Komarov, prvý sovietský kozmonaut, ktorý letel do vesmíru po druhý krát. Prvé problémy sa objavili tesne po štarte. Jeden zo solárnych panelov sa neotvoril, čo spôsobilo nedostatok elektrickej energie pre všetky systémy na palube. Ďalšie problémy prišli, keď zlyhali orientačné senzory, čo sťažovalo ovládanie plavidla. Počas 13. obletu okolo Zeme úplne vypadol automatický stabilizačný systém a manuálny bol len čiastočne funkčný. V tomto momente sa veliteľ celej misie rozhodol let prerušiť. Po 18 obletoch okolo Zeme vstúpil Soyuz 1 späť do atmosféry. Stabilizačný padák sa otvoril bez problémov, ale hlavný padák sa neroztvoril. Návratový modul padal takmer voľným pádom a narazil do Zeme rýchlosťou približne 140 km za hodinu. Po dopade sa aktivovali manévrovacie rakety a rozstavili zvyšky toho, čo z pristávacieho modulu ostalo. Vladimírovi Komarovi bol posmrtne udelený druhý titul Hrdina Sovietskeho zväzu. Jeho popol bol uložený v Moskve na Červenom námestí. Cieľom programu Apollo bolo pristáť na Mesiaci. Celý program sa však začal tragédiou. Prvá misia, ktorá mala obletieť okolo Zeme, niesla označenie Apollo 1. Posádku tvoril veliteľ Virgil Grissom a piloti Ed White a Roger Chaffee. Všetci boli skúsenými pilotmi a Grissom a White leteli do vesmíru už druhýkrát. 27. januára 1967 nastúpila posádka na palubu na predodletový test. Najprv zacítili zvláštny zápach kyslíku, ktorý dýchali. Potom sa pokazili komunikačné systémy. O 18.31 sa vo vysielačke ozvalo: v kabíne je oheň. Záchranári sa rozbehli k rakete s hasiacimi prístrojmi. Keď sa im však podarilo konečne otvoriť dvere na kabíne, bolo už neskoro. Vo vyšetrovacej správe NASA sa píše, že oheň bol spôsobený zlyhaním poistky. Rozšírenie požiaru spôsobila prítomnosť veľkého množstva horľavého materiálu na palube. Vyšetrovanie tiež zistilo, že astronauti sa počas požiaru pokúšali uniknúť, ale rozdielny tlak v kabíne spôsobil, že dvere nebolo možné otvoriť. Júna 1971 nič nenasvedčovalo tomu, že pri vstupe návratového modulu Soyuz 11 do atmosféry došlo k nejakým problémom. Keď však kapsulu otvorili, našli všetkých troch kozmonautov, Dobrovoľského, Volkova a Pacajeva, mŕtvych. Predseda vyšetrovacej komisie Kerim Kerimov povedal, citujem: exteriér nebol vôbec poškodený. Klopali sme na kabínu, ale nedostali sme žiadnu odpoveď. Keď sme otvorili poklop, našli sme všetkých troch mužov mŕtvych. Nehýbali sa, na tvári mali krvné podliatiny a z očí a uší im tiekla krv. Koniec citátu. Podľa vyšetrovania bol príčinou nešťastia ventil medzi orbitálnym a pristávacím modulom, ktorý sa pri oddelovaní modulov otvoril. Moduly boli spojené skrutkami, ktoré sa mali odpáliť postupne, avšak všetky sa odpálili naraz. Sila tejto explózie spôsobila uvoľnenie ventilu, určeného na vyrovnávanie tlaku medzi modulami. Následná strata tlaku v kabíne spôsobila smrť všetkých kozmonautov. Podľa údajov zaznamenaných letovým počítačom došlo k zástave srdca všetkých kozmonautov do 40 sekúnd od straty tlaku. Telo Viktora Pacajeva bolo nájdené vedľa u záveru ventilu, čo predpokladá, že predtým, ako stratil vedomie, sa ho snažil uzavrieť. Celý príbeh je o to tragickejší, že Alexej Leonov, ktorý mal byť pôvodným veliteľom letu, upozornil kozmonautov, aby všetky ventily zavreli manuálne. Dobrovoľský, Volkov a Pacajev však z nejakého dôvodu jeho varovanie ignorovali
alebo naň počas dlhého letu zabudli. Kozmonautov pochovali na veľkom štátnom pohrebe a ich pozostatky boli uložené na Červenom námestí vedľa tela Juriho Gagarina. Raketoplán Challenger bol jedným z najväčších úspechov NASA. Išlo o druhý raketoplán, ktorý vzlietol do vesmíru a v októbri 1985 dokončil svoju 9. misiu. Challenger bol však aj jednou z najhorších tragédií v histórii tejto agentúry. Ráno 28. januára pred štartom raketoplánu bolo na podmienky Floridy nezvykle chladno. Teploty klesli až na minus 8 stupňov Celzia. Napriek varovaniam, že integrita tesnení na raketových motoroch by mohla byť týmito mrazmi narušená, NASA sa rozhodla pokračovať v štarte. Z motorov takmer okamžite po zapálení začalo unikať palivo. Po vyparení tesnenia sa vytvorila oxidová zrazenina, ktorá mohla zabrániť nešťastiu, ak by Challenger nezasiahla séria nárazov vetra 37 sekúnd po štarte. Nárazy roztrieštili oxidovú zrazeninu, následkom čoho sa vznietila vonkajšia palivová nádrž, ktorá explodovala vo výške 15 km. Predpokladá sa, že posádka Challengeru prežila oddelenie od rakety a dosiahla výšku až 20 km. Náraz na hladinu oceánu v rýchlosti 330 km za hodinu neprežil ani jeden člen posádky. Columbia bol prvý raketoplán, ktorý v roku 1981 vzlietol do vesmíru. V priebehu nasledujúcich 20 rokov dopravil na obežnú dráhu desiatky astronautov. Posledný let niesol označenie STS-107. Išlo o 16-dňovú výskumnú misiu zameranú na vedecké experimenty. Počas vstupu do atmosféry 1. februára 2003 stratila NASA s raketoplánom kontakt. Po niekoľkých minútach ticha a potom, ako sa objavili zábery horiaceho raketoplánu, bolo jasné, že nikto z posádky neprežil. Podľa vyšetrovacej správy, uverejnenej v roku 2008, posádka pravdepodobne prežila počiatočný výbuch. Chvíľu potom astronauti upadli do bezvedomia a zahynuli po strate tlaku v kabíne. Explózia bola spôsobená narušením tepelného štítu v jednom z krídel raketoplánu. Porušenie tepelného štítu spôsobil kus izolačnej peny z palivovej nádrže, ktorý do štítu narazil počas štartu. Ukázalo sa tiež, že NASA o probléme vedela, ale usúdila, že poškodenie by nemalo pri vstupe do atmosféry spôsobiť problémy. Smrť astronautov na palube Kolumbie, ale aj smrť posádky Challengeru a Apollo 1 si NASA pripomína každý rok na konci januára alebo začiatku februára. Všetky tieto nešťastia sa totiž odohrali v rozpetí len niekoľkých dní.